Thank you.
Prosím? S kamerou? Samozrejme. Keď ti už tak pogratulovala. No, to bylo dlhé, že? Dlhé, ale úplne stále, že je to si veľmi dobré. Určitou zaujímavosti, čo už mám stále, ako bola vtedy som si uvedomila, že už teraz by malo prísť niečo nové, ale dovtedy si úplne, akože ak to nevedela. Nie, som nepotkala, ja som sa spojila s riadným výtorným. Neviem prečo.
tej hlavičke, kde je sakra, to by som sa nevedel. Počúvaj, ty sa nauč rada mať tú kameru, ja ty budeš... Ja rada kameru, ale niekedy sa rozprávam súkromne. Máš bol. To bude tvoj chlebíček, takže... Dobre, ale ja oddelím súkromne. Máš bol. Ktorá sa bude volať Euridika. A vy ste sa v tom ako cítili? Niečo po 40 minút mám také, poci 35 alebo tak nejak. Dobre. Lebo ja som si myslela, že už je to viac ako 40 minút, lebo hovoril, že jedna skladba má 40 minút. A keď skončila skladba, sme potom len my. Však môžeme to zistiť. Za chvíľočku, keď to dotočím, tak potom aj potom. Tak to pekne.
pozri sa, ako pekne vyjdu z koza. Neviem, čo je ten. Áno. Zvykni si na to. Johnny! Ty si sa tam začal smiať, keď na konci, ja som ti akože odmával, že konečne konec. A ty si sa rozpojil. Johnny, ty si to tak zaprzdil sebe, neho, že by si vykriknúť. Ešte viac? No. Vieš čo? Poď, keď. Takto si... Ale ten výraz si má super. Ako. Toto ti vylezlo zo mňa, iné som nedal. Ten výraz mám, to sú falstva. Mám si vyliesť potom ešte na ulicu a tamto vykryť. To by sa to tak... Dneska policia. Vyšielka mi, ty A čo, bude niečo z toho použiteľa? Ja som zabudol stlačiť dáme, ja som to... Som dosať krásne. Takže sme mali nahráte. Šmírák, starý! Dobre, tak chvíľku bude hovoriť tento Mirino, no. Tak ja ťa pekne nazumujem. Tak si otoč. Tuto máš šmírák, to musím si povoliť takto a teraz... A tuto máš kolisky, ktorý si to oddeluješ. Ďalej, šmostrí sa to sami. Áno, áno, ešte zostaň. Tak, to je ono. Náš kameramán. Kameramán, pozri sa sem. Diese Sendung widmete Ihnen Trnka. Koľko tam ešte? Takže 3 minúty. A baterka? Počkaj, čo tam je? Aha, to nedetekuje, že kazeta skončila. Ešte zoberieme spodok.
ešte zoberieme Braňa, ktorý to tak pekne všetko nasvietil, nainstenoval. A Joninka si približím. Joninko. Joninko usmel. Oh. A dáš kúl ešte. To sú veci. Vážne, že sa chcete, že si dôležia tam jednoho prvého jogy a dôležia, že